Pre výber pozadia kliknite na záložku Design a ďalej na záložku Pozadie. Na výber máte viacero pozadí, ak vám však nepostačujú, kliknite na Stiahnuť viac. Musíte byť pripojení k internetu. Otvorí sa okno, kde máte na výber viacero druhov tematických pozadí. Vyberte si tému, ktorá vám najviac vyhovuje a kliknite na tlačidlo Download. Teraz sa príslušné pozadia nainštalujú do vášho počítača. A môžete ich nájsť v menu. Vyberte si požadované pozadie a môžete ho okamžite použiť na stránku svojej fotoknihy. A takto vyzerá výsledok. CV Fotoknihu vám prináša Fotolab. Fotky pre radosť.